bočný. A môžeme ísť. Voľnú ruku si dám vedľa tela, otočím si ju dlaňou zrkadlu, áno, aby som ju nemal len takto voľne tu zavesenú, alebo mi to pomáha tú lopatku dávať v chrbtici. No a urobím si zase, je to veľmi podobné ako prvý cvik, až identické. Podsadím panvu, nádych, vyhrbím, teraz tá voľná ruka tu ostane len visieť. Obidve tie lopatky snažím sa ako keby od seba tlačiť, povolím pleco a s výdychom potiahnem naspäť dlaňou. No, skoro to isté, ako keď sme mali obidve ruky. Len to robím z jednou a stále sa snažím byť vyťahnutý. Podsadím, povolím rameno a výdych späť. Takže to je v podstate ľahké. Potom otočím sa do boku, takže mi vlastne ruku ťahá krížom cez telo. A zoberiem teraz medzi palec a ukazovák lánko a krížom takto cez telo. No, mám to ako keby poza palec. Palec smeruje nahor. Voľná ruka zase na vedľa tela. A ideme cvičiť. Začínam vo výške lánkože, vo výške pupka. Podsadím, urobím nádych objatie. Povolím ramena a výdych pred brucho. Podsadím, nádych. Povolím ramena a idem vyššie s rukou. Idem s rukou už pred ramenom. Neprepínam lakeť. Nádych. Idem pred nos. Povolím lopatku. No, dávam si veľký pozor na rebra, aby ma neprehlo. Stále tá panva je na tom istom mieste, ako keď podsadím. Idem nad hlavu. Povolím lopatku. No, ďalšia fáza je za hlavu, nádych. Veľký oblúk a idem s rukou za hlavu. A posledná je vpredu nádych. Veľký oblúk za hlavu a ruka zíde dole. Vtedy pridám aj druhú voľnú ruku a zase nesem ako keby na nich poháre s vodou. No mám hotovo. Otočím znova o 90 stupňov a ideme. Tento tiež poznáme, tento cvik. Idem hore nádych. Povolím si pleco, podsadím panvu a vyhrbenie. Ruka tu ostane, stále v postavci vystrelím. A pokračujem nádych. Povolím rameno, podsadím panvu a do výdychu ruka zostane a sa stále v postavci vystrelím. Čiže len takýto. Vždycky povoliť pleco, podsadiť panvu a výdych a stále v postavci vystrelím. No a potom ostáva nám posledná strana, to som ako keby. Takže mi ruku ťahá zase, ja si to dám na druhú. No, som bol k vám, ale pokračujem takto otočený. Čiže touto rukou by som začal zase tento cvik, potom by som cvičil tento postupne, tento oblúčik a ostalo by mi posledný smer. Tam mi ruku ťahá ako keby od tela to hlavo. No a začínam tak, že palec smeruje nadol, nadýchnem sa, hlavou sa pozriem na ruku, podsadím panvu a potiahnem pred brucho. Nadýchnem. A už nepodsádzam, ale idem pred hrudník s rukou. Už nepodsádzam. Mám len stále aktívny som v tom postoji, brucho je aktívne. Nádych sem, pred tvár, znova vyššie. Lopatky, áno, všetko je rovnako, snažím sa byť vystretý. A posledná fáza je nádych. Otočím tu na ruku a bokom to potiahnem nad hlavu. Lopatku sa snažím mať uvoľnenú. Lakeň musí ostať v tejto frontálnej rovine, nesmie mi ujsť. Musí ostať vedľa. Dobre, podľa potreby sa priblížim, aby som to nemal nejaké veľmi napäté to lano. Aj keď v tomto prípade bude to lano tu na voľne v tom nádychu, nevadí to, ono dosť ďaleko ťahám, má to svalstvo čo robiť.